Nové nariadenie by malo uľahčiť správne používanie názvov ulíc a verejných priestranstiev bez gramatických chýb a anomálií. Ak si myslíte, že to nie je až také dôležité, mýlite sa. Správnosť používania ulíc má význam v tom, alebo predovšetkým u fyzických a právnických osôb, ale aj u občanov v rôznych registroch, napríklad v obchodnom registri, registri obyvateľov, v rôznych súdnych sporoch, exekučných konaniach, správnych konaniach, keď je veľmi záleží na tom, či je tá adresa tej fyzickej alebo právnickej osoby podnikajúcej uvedená správne. V oficiálnych dokumentoch by sa mali používať plné neskrátené názvy ulíc, ale aj v menej dôležitých písomnostiach si treba dávať pozor na nesprávny slovosled či na prvý pohľad malé chybičky, dlžne písanie malých či veľkých písmen. Na občianskom preukaze musí byť uvedená napríklad presne taká ulica občana, ako je, alebo na vodičskom preukaze, taká, aká je uvedená vo väzdenku. V nariadení nájdete aktuálny zoznam všetkých pomenovaní. Ak sa im prizriete bližšie, zistíte, že názvy ulic podliehali hlavne udalostiam a dobe, v ktorej vznikali. Pozorhodné sú najmä označenia z ďalekej minulosti. V 13. až potom v 15. a 18. storočí boli tie pomenovania ustalené, pretože sa predovšetkým používali názvy ako podľa tváru, podľa polohy, podľa smeru. Takže my pravdepodobne máme z tohto obdobia, lebo máme ulicu Višnu, Nižnu, máme ulicu Zavodov, potom keď zoberieme smer, tak máme ulicu Levockú, Popradskú, Prešovskú. 20. storočie už bolo dobou glorifikácie veľkých, najmä politických osobností. Aj v Ľubovni sme mali ulice ako Leninova, Viliama Širokého či Fučíková. A nehovoriac o centrálnom námestí. Ako sa písala história, tak sa menili aj jeho názvy. Po vzniku prvej Československej republiky bolo v prípade aj naše námestie premenované na námestie Masaryka. V rokoch 1938 až 1945 naše námestie bolo pomenované po Andrejovi Hlinkovi. To bol ten lepší prípad, pretože v niektorých mestách mali námestie Adolfa Hitlera, takže my sme boli ten dobrý prípad. Po druhej svetovej vojne samozrejme opäť glorifikovali niektoré politické osobnosti. My sme mali pomenovanie hlavného námestia ako Gottwaldovo námestie a potom po roku 1989 je vlastne pomenovanie súčasné svätého Mikuláša, patrona mesta. Čiže spomínate názvy ulic, ako sa kedysi volali v Starej Ľubavi? Na tejto farbiarskej tam sa robilo plátno, hej, modrotlač, a na tejto garbiarskej tam bol kožušník a robil kožušiny. Februárové víťazstvo to bolo. Dnešné názvy ulíc a námestí sa ustálili po Nežnej revolúcii. Aj podľa historikov ide o priliehavé označenia vychádzajúce skôr z prirodzených názvov či z historických reálií. V hovorovej reči starousadlíkov sa ale dodnes používajú výrazy, ktoré by ste v oficiálnych nariadeniach márne hľadali. V Starej Ľubovni máme aj Rinek, Kočí Zumek, Bžok či Majer.